Chcel by som vás pozvať na náš tréningový deň, ako zaujať zákazníka a zistiť jeho potreby. Môžem vám povedať z istotou jednu vec. Ak dnes prichádza obchodník iba s tým, že tu mám môj tovar alebo tu mám moje služby a toto je, koľko to stojí, tak možno celé obchodovanie bude postavené len na tom, že sa začnete baviť o cene. A bude to celé o tom, ako tú vašu cenu znížiť. Ak sa vám nepodarí dostať bližšie k tomu zákazníkovi, ak trochu nepreniknete do jeho súkromia, ak ho nedostanete k tomu, aby ste sa stali priateľmi, ak ho nedostanete k tomu, aby ste si získali jeho porozumenie alebo jeho porozumenie tomu, ako váš produkt alebo služba môže jemu pomôcť v jeho podnikaní alebo v jeho živote, môžem vám z istotou povedať, že budete mať ťažké časy. Preto v podstate chystáme tento tréning. Chceme vás naučiť, ako rýchlo a ľahko sa dostať k tomu, aby ste boli schopní si získať pozornosť zákazníka. Aby ste sa bavili naozaj k veci. Aby ste sa bavili o tom, čo on potrebuje. A aby to nebolo len číre obchodovanie, ale aby to bol normálny medziľudský vzťah, kde ľudia navzájom cítia, že sú si osožní. Takže toto bude predmetom nášho tréningu, ako zaujať zákazníka a zistiť jeho potreby. Takže teším sa na vás.